Ešte pred začiatkom tohto videjka vás chcem upozorniť, dajte odber a like, nič vás to nestojí, trvá to len pár sekúnd a pomaly sa blížime ku 1000. Ďakujem vám veľmi pekne a dajte odber a like. OK ľudia, takže ja sa volám Piro Perfect a dneska sa vidíme v ďalším videjka. Takže máme tu vlastne vyrábanie domácich petárd. Ja každý rok si vždycky nakúpim takéto petlice, ktoré prajem z toho domáce petárdy. Budeme na to potrebovať takéto petlice, nožík a takúto elektrikárskú pásku do pomoc. Peč. To mokré. Takže to mokré. Toto vyhodiť. Dostať. Dáme preč. Vidíte, vyšlo to preč. To sú také bylinky, ktoré treba vysypať. Pod tými bylinami je západ, treba dať tiež preč. Tak tu je taký náboj. Tak to si zoberieme. A z takýchto nábojov je petarda. Tu je knot. Knot sa aj takto vyťahnuť, ale to málo kedy. A odsek je takáto polka. Takže vám to ukážem. Ne. Ešte len tak troška toto zlomím. Tu dám krabičku. Takto potom vyťahne a už sa to vyťahuje. A no, z tým sa dá robiť domáce petardy. Takto. No a vlastne je to podviac takéto malinké. Treba a to už to postupne všetky ose. Takto a potom tu ukážem ako na OK, takže mám už na polky dávať tie knoty, presne sem. No, zoberieme si tú pásku. Zoberieme jeden a zoberieme jeden knot. No, to bude takto dávať rolovať. To takto sa bude rolovať. Nech vlastne ostane takto. Nech ostane takto. To je knot. Odre sa páska. Lepí. Takto. A robí sa vlastne domáce petardy takto. A je hotovo. Takže je to dobré, ak vám nevypadne. Trávy sa vám zapálite a hodíte automátne. Takže uvidíme sa, keď budem mať všetky hotové. Takže už tu mám hotové 8 petard. Je to vlastne takže mám to hotové. Vyzerá to oveľa krásne, takže ešte spravím to tu, ale to už keď už máte to. Takže takto to. Takže ideme sa do ďalšieho videjka na kanále Piro Perfect. Takže tu